Tak čaute ľudia, vítajte pri tomto novom videu na kanále Farming Videos a po dlhom čase tu máme videjko. Ideme dneska valcovať. Neurobil som vám video zo siania, offline som posiel pšenicu. Offline som predal veľa mlieka, bo sa narodili teliatka. Ako môžete vidieť, ich tu zase plno. Kúpil som nové pole. Toto tu, čo som vravel v prvom dieli zo žatvy. To som tiež zasial. Dneska to všetko povalcujeme. Budete mať dneska aj timelapsy, dneska to je také iné ako niekedy. No ale ak možno už bude nová séria, ale asi vám ešte spravím video z kosenia lúk. Takže tak. Tak. Čo, ideme sadnúť. Ešte som predal tie balíky ináč. Kúpil som túto vlečku. Takúto. Na balíky. No poďme si sadnúť do ZTS-ka. Idem to týmto valcovať. To bude rýchlo. Čo, veľa krmil som veľmi zvieratá. Veľa močovky máme, tak možno aj močovku ideme rozhadzovať. Spravím vám asi ešte jedno video zo žatvy. A to video bude také dlhšie, keď máme to pole ďalšie. Rozlož to. Dajte na Humid Company odber. Lebo už asi aj on bude končiť s kolóniou. Bude nová séria aj uňho. Tak. Ak vás bavia tieto videá, dajte like, odber, zdieľanie. A poďme. Musíme počkať, kým sa tie kolesa zdvihnú, a dobre. Tak poďme. Môžem vám sem hodím aj timelapse. Timelapse. Boha, neviem ani hovoriť, som ja debil. Przy barach same koty, butelki robią obroty. Nikt nie pije tutaj wody. Imprezowe loty. Imprezowe loty. Tak, ja už som späť. Ako ste mohli vidieť, som sa aj krútil takedy na kolotoči. Už len tento kúsok, ideme tu na to vedľa. Ešte som zabudol povedať, že offline som pozbieral kamene so 120-kou. Brzdi. Takže tak. Tieto fľaky. Pôjdeme na... Teraz sa vám ozvem, keď budeme na druhom poli. Tak ja už idem na tom druhom poli. Toto pole bolo drahé, mám málo peňazí, fakt. Dúfam, že z tej žatvy zarobím. Tuto bol taký ostrovček, 2 stromy, tak som to všetko porúbal a som si to takto urobil. Podľa mňa to lepšie. Dám vám sem timelapse. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4. No tak ste mohli vidieť timelapse. Je to piplačka, teraz o 15 km ideme, ale lepšie ako 5. Už tento kúšťok a ideme na ďalšie pole. Toto pole som kúpil, bolo povapnené. Takže tak, zdvihni. Ja sa vám ozvem, keď budem na tom ďalšom poli. No, tak ja už idem na tom treťom. Idem sa krútiť dookola, ale sa mi to tiež furt nechce dvíhať a čakať, kým sa tie zadné kolesa zdvihnú.
Takže budem chodiť dookola rohy, veľmi nebudeme ani valcovať. Sa veľmi neoplatí. Aj viete, takto prejdem a to nevadí, že neprejdem a tamto kuštík. Budem chodiť takto dookola. Teraz dám vám sem posledný timelapse. Ítalo sendo menino fio. Vou ficar de quatro, posição que eu fico à vontade. Abre a palma da mão, faz de chicote, vai me bate. Abre a palma da mão, faz de chicote, vai me bate. Me bate, me bate, me bate. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão. No, už len tento konček tu. Už konečne končíme. Valcovanie není veľmi zábavné. A keď sa počúva pritom hudba, tak to aj prebehne rýchlo. No tak, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!